Dobrý deň, kultúrna obec, umelci a umelkyne, žiadatelia a žiadateľky, zástupcovia a zástupkyne kultúrnych inštitúcií, ľudia, ktorým záleží na ďalšom osude Fondu na podporu umenia, umení a kultúre na Slovensku. Zišli sme sa tu dnes, aby sme vyjadrili podporu inštitúcií, ktorá od roku 2015 systematicky podporuje umenie a kultúru naprieč celým Slovenskom a naprieč všetkými umeleckými žánrami. Fond na podporu umenia je od svojho vzniku inštitúciou, vďaka ktorej sa môže rozvíjať kultúrny a umelecký život nie len v hlavných mestách kultúry, ale aj v odľahlých regiónoch na tzv. Zabudnutých perifériách. Veľmi dôležité, no, kultúra je v prvom rade odraz spoločnosti, a keď nefunguje kultúra, nefunguje ani spoločnosť, ako súdržnosť nefunguje, mám pocit. Že kultúra definuje nás, kým sme, a keď nefunguje alebo nie je správne ukotvená, že nie je vo všetkých rukách všetkých občanov spoločne, tak je niekde chyba. Od prijatia novely zákona o FPU, ktorý s účinnosťou k 1.8.2024 odňal rozhodovaciu právomoc členom a členkám odborných komisí a dali ju do rúk 13 člennej rady, ktorú tvoria 7 priamo dosadení nominanti a nominantky Ministerstva kultúry. Sledujeme s veľkým znepokojením postupný rozklad Fondu na podporu umenia. Aby odišla. Nech ide preč. Nevie to robiť a že nemá srdce. Je neschopná, nemá vkus. Nemá hanbu. Nemá hanbu. Odkázali by sme jej, aby prenechala svoje miesto odborníkom. A nechcem sa na jej diela pozerať v Slovenskej národnej galérii. Opakovane sme svedkami toho, ako sa novozvolení členovia a členky rady nedostavili na zasadnutie. A to aj napriek tomu, že bez ich aktivity je činnosť fondu zablokovaná, nehovoriac o tom, že sú za svoj výkon a pôsobenie v rade platení. Tak je to aj dnes. V budove pred nami, v FPU, sa práve malo konať zasadnutie rady, ktorá mala rozhodovať aj o podpore projektov galérií, múzeí a knižníc. Stoličky sú ale opäť prázdne, tí istí ľudia sa opäť nedostavili do práce. Pohľad na vec, takže ešte raz vďaka, že ste tu boli a zhromaždenie je týmto rozpustené.